No nic, dámy a páni, já si myslím, že vám dlžím nějaké slovička ohledom hlavně YouTube a podobně, že ako budeme pokračovat, lebo asi 2 týdny nevyšlo žádné video, takže pojďme na to. Jo, moje meno a já vás zdravím všetkých pri ďalšom videjku, nebude to ani gameplay, ani nič, bude to taký talkos, že ako čo a budeme pokračovať jak, lebo teraz som sa tak zastavil za nás po dlhej dobe, že proste išiel som si celý mesiačik, úplne pecky, išli sme si a už išiel som si aj pred 50 000 push, ale viete čo, ja neviem ani prečo, zastavil som sa. Ok, takú hlavnú myšlenku, ktorú som celou videu ani nevyjadril nejak extra, je proste, že teraz ak bol COVID, čo som dostal a všetky nátlaky a všetko možné, čo išli okolo mňa teraz, tak úplne sa cítim jak zmenený človek, lebo proste niekedy bol to nejaký projekt, nie, tak ja som bol úplne nahepený, že toto vidie, toto bude pecka a toto tu nie všetko, ale verím tomu, že si dostanem opäť do toho a som rád, že pár ľudí tu je pri mne proste stále a chodí pravidelne na streamy, chodí na ten Discord pokecať a tak ďalej, lebo vždycky je dobré proste mať niekoho pri sebe pri takých ťažších dobách, že posrandí škole a všetko možné, takže jo, ja som rád, že za každého, ktorý toto videjko sleduje aj, alebo kto pravidelne chodí na Twitch proste, že sa pozrieť alebo pokecať, takže jo, užite si videjko. Začalo to presne vtedy, kde som sa tak viac menej sekol, je jak som vydal iPad videjka, všetky iPad videjka, ak si nevidel, tak určite odporúčam pozrieť, tu ich budete mať priložené. Sú to super spracované videjka podľa mňa a som na nich dosť pyšný. Ale čo ma zabrzdilo je, že po iPad videjkách som bol na tom komentovaní a tak ďalej, ale potom krátko po komentovaní som dostal hneď COVID na to, Omikron, takže bol to ľahký priebeh celkom, 2 dni som mal nejaké mierne bolesti hlavy a tak ďalej. A potom to bolo už všetko v pohode, hej. A reku, počas toho som si robil proste overlaye na stream, do OBS-ka proste na offline scénu, grafiku, všetko možné, nastavil som streamy a tak ďalej. A ako viete, určite som streamoval nejak 2 dní puše, stream puše, Grom push a čo to bol, Grom push to bol, alebo ne, to bol Fang push a challenge, myslím, že 2 dní to bolo na YouTube. A potom som si povedal, že, lebo ste ma presvedčali aj na YouTube, proste na streamoch, že by som mohol skúsiť Twitch, takže proste som začal nastavovať, raz som si to pozrel, sú tam super odmenky a tak ďalej. A všetko teraz zaberali sme sa na posledné 3 dní, 4 dní asi len na Twitch. Robili sme panely a tak ďalej, takže kľudne vám to tu teraz priložím všetko. A akože musím povedať, že úspech super zatiaľ. Snažíme sa oživiť aj Discordík, kde by ste sa mohli aj pripojiť. Hráme tam všeličo na streamoch, využívame to na streamoch hlavne a podobne, takže určite sa pripojte, môžete si nájsť nejakých spoluhráčov na hranie iných hier, či už Brawl Stars, či už CSGO, či už Valorant, alebo všetko možné. Ale čo vám som chcel hlavne povedať je, že ako to bude s tvorbou na YouTube teraz. Lebo zamerali sme sa na Twitch, kde ideme daily streamy, lebo chceme ísť do takého partnerského programu, kde by sme mohli mať subov a byty, kde by ste mohli donatovať ešte aj také body za sledovanie, čo by ste mohli získavať. Je to 7 dní odstreamovaných a musíme mať 8 hodín odstreamovaných, ale 7 rôznych dní. Takže musíme to týždeň, každý deň zapínať, takže večer, väčšinou ak sleduješ Instagram, tak v večerných hodinách okolo po 5 väčšinou dávame stream, takže sleduj Instagram pre všetko info reálne, čo sa koná na Discordoch, čo sa koná na Twitchi, všetko je na Instagrame, takže ak sleduješ Instagram, tak si o všetkom informovaný. Ale čo sa týka YouTube, hej teraz. Na YouTube mám resty, reálne ešte ročné vlogy, ktoré z druhá ČSL komentovanie, potom tam boli prázdniny, dovolenky a tak ďalej. A taktiež je tam 21 Games, Game Fair a potom tam je Ovačem, kde sme sa stretli fakt dosť ľudí na tej akcii. Takže to chcem zostrihať a v najbližších dňoch pravdepodobne tieto tu videjka vyjdu. Ale čo sa týka 50 000 pušu, halo, čo vôbec s 50 000 pušom plánuješ, halo, hej? Akože na rovinu vám poviem, jak sme začali nastavovať Twitch, robil som grafiku, všetko som nastavoval, alerty a tak ďalej, tak mňa úplne prestalo baviť to BS-ko, ale ja som bol už nahypovaný, vtedy, ak som išiel v tie streamy, že proste Fang push a tak ďalej, tak vtedy som bol taký nahypovaný, že tuto si idem 50 000, hej, idem do toho pecky, ale nakoniec to skončilo tak, že vôbec nemám chuť do tej hry.
A neviem, akože uvidím. Možno to teraz chytí zás, keď začnem, sú prázdniny, takže možno to začne raz hrať a uvidím, že ako to pôjde. Ale akože chcem sa full time zamerať na teraz na Twitch. Akože chcem zamerať sa na Twitch, taktiež TikTok, že klipy z Twitchu by mohli ísť na TikTok a to budete vyklipovať, takže budem veľmi rád, ak prídete, práve tvoj klip možno na Twitchi bude. A na YouTube by sme vedeli kľudne natáčať aj videjka, lebo ak začneme pušovať tých 50 tisíc, tak 46k videjko, 47k videjko, 1000 puše a tak ďalej. Určite vieme natáčať a určite vieme natáčať aj ďalšie nejaké PC hry a podobne. A čo sa týka streamov, že jak to bude teraz na YouTube, už halujú, nebudú vôbec streamy na YouTube. Budú stále streamy na YouTube, bude to tam hlavne BS-ko, lebo na Twitchi nechcem hrať toľko BS-ka. A na YouTube skôr chcem sa venovať tomu BS-ku a tak. A na YouTube budú púše proste, môžete najbližšiu dobu čakať na YouTube púš akože 30 tisíc. Najbližšiu dobu určite môžete čakať na YouTube ako je Grom, 500-700 push, 500 až 750 push, 300-500 Fang push a máme tam taktiež 500-750 Fang push. Takže tieto tu najbližšie, tieto 3 pushe budú na YouTube, určite sleduj Instagram, aby si sa dozvedel včas. Ja tento týždeň mám prázdniny, takže ako uvidíme, čo všetko postíham, budem sa snažiť to grindiť, nebudem sa tryhardiť, nebudem sa nejak ulievať. Takže skúsim čo najviac dať zo seba tento týždeň, ja mám taký challenge, dúfam, že mi to vydrží, lebo je teraz nedeľa a zajtra začínajú prázdniny, takže chcel by som taký grind dávať, že proste, že nie tu ležíš a nič nerobíš 2 hodiny, lebo to akože poslednú dobu dosť zvyknem. Takže tak, a toto videjko ešte chcem postrihať dneska a vydám to rovno dneska. Dnes, správne skloňovanie dnes. A čo som chcel len toľko, asi len toľko proste, taký menší toľko som chcel. Viem, že teraz vás čakajú veľa maturantov, že maturity a taktiež sa blížia aj prijímačky a monitory v 9. ročníku, takže chcel by som vám poprieť veľa šťastia, ešte akože máte času, máte nejaké 2 mesiace a takže treba sa už začať pripravovať podľa mňa trošku mierne, keď ste to kašľali celých 9 rokov, tak je na čase trochu zabrať. A viete čo, pokecáme inokedy na streamoch, takže ďakujem za zhľadnutie tohto videjka a jo, vidíme sa, buď pri komentovaní nejakom, alebo pri nejakom streamiku, alebo pri ďalšom videjku, takže ľučím sa mnoho a zatiaľ sa majte, servas. Price for y'all, snake eyes on dice for y'all, shoulders on ice for y'all, A6 on